Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na tejto svadbe. Poďakoval vám za to, že ste prišli. A súčasne mi dovolte, aby som povedal pár slov, vyslovil pár myšlienok. Ale ešte predtým, ako tak urobím, pre tých, ktorí ma nepoznajú, sa predstavím. Volám sa Peter Miesner a ja sa dnes nežením. Nežením sa z jednoduchého dôvodu. Nie som ženich, ale svadobný otec. Som presvedčený o tom, že naši mladom manželia boli obdarení tou pravou láskou na celý život. No súčasne viem, že je to vzácny dar. Dar, o ktorý sa musia starať. You are right.